bude asi konec. Ja som sa vyzlékal, mi je dobre. Ja po tým nic nemám. Tak po tým to mám tričko s dlhým rukávem a to tady nemám nic, iba toto. No? Lebo v tých nepromokoch to je za trest. Tam sa ti dostane voda, tá sa zase nemá jak odpariť, to tam zostáva. A říkam, takto to bude lepšie. To je konec už, že? Áno? Išiel na mokro? Tak ideme tú druhú. Išiel na mokro, áno? Ja to viem tak, ale trošku, ale... Ja!